Vedeli ste, že biopeptidové sérum môžete použiť aj na vlasy proti ich vypadávaniu a na zlepšenie kvality a aj na miesto kondicionéra. Ja to už tak robím roky a veľmi som spokojná. Takže keď máte umyté vlhké vlasy, zoberiete si biopeptidové sérum a nastriekate do vlasov. A teraz masírujeme a premasírujeme hlavu. Takáto masáž je vynikajúca proti vráskam na čele, proti ochabovaniu horných viečok. Chytíme vlasy. Poťaháme, chytíme takto hore, skúsime to takýmto štýlom. Všetky tie vlasy chytiť do copu a ponaťahovať. A trošičku urobte aj také mierne úklony. A povyťahujeme. A ešte môžeme na záver trošku masírovať, prirodzene voľne uschnúť.